Ahojte, teraz vám poviem, ako som vybudoval z nuly moje podnikanie, ktoré mi zarába aj vtedy, keď spím, keď som na dovolenke, keď som s rodinou alebo keď si užívam. Dosiahol som to celé s pomocou affiliate marketingu. Čo je vlastne affiliate marketing? Momentálne 90% firiem majú affiliate program. To celé je tak, že zaregistruješ sa do affiliate programu, dostaneš jeden link, čo je len tvoje, a všetky predaje, ktoré prídu cez tvoj affiliate link, tak dostaneš z toho províziu. Je to veľmi jednoduché. Nepotrebuješ nič skladovať, nebudeš riešiť žiadne reklamácie, nebudeš riešiť dopravu, nebudeš riešiť účtovníctvo. Práve preto to hovorím, lebo mám aj e-shopy a všetky tieto veci som musel riešiť. A práve preto som hľadal niečo, kde to nemusím. Proste v marketingu som veľmi dobrý, a práve preto prišiel aj do môjho života affiliate marketing, lebo mám len jednu úlohu, čo je marketing. Takže tvojou úlohou bude robiť reklamy na Facebooku, na Instagrame, na TikToku a na Pintereste a na Google. Nemusíš nikoho obťažovať, nemusíš nikoho volať na kávu, proste toto celé ide cez internet. A to je veľmi dôležité, že ty musíš rozmýšľať tak, že je tu 8 miliard ľudí a ty robíš reklamy na celom svete. Nie len doma, v meste alebo dedine, kde býváš, ale v celom svete. Budeme predávať fyzické produkty, čo môže byť topánky, tašky, trička, hocičo. Budeme predávať digitálne produkty, ktoré nevieme chytiť. To môže byť nejaký software alebo nejaký kurz. A budeme predávať digitálne produkty s mesačným predplatným. To je najlepšie, lebo ty raz musíš predať tento produkt, ale každý mesiac dostane z toho províziu. Práve na to som vybudoval aj Ampaver kurz, kde ťa naučím, ako toto celé začať. Od nuly, ako vieš aj ty vybudovať svoje podnikanie, ktoré zarába na teba aj vtedy, keď spíš, alebo keď si na dovolenke, alebo keď si s rodinou. Takže, ak máš záujem, ako zmeniť svoj život a ako konečne zarábať peniaze, tak nečakaj a pusti sa do toho. Vidíme sa v kurze.